Vážení zákazníci a milovníci aut, viete, čo je to Plastidip a Racerdip? Nie? Tak dovoľte firme Vector Rider, aby vám predstavila ich kvality. Plastidip a Racerdip sú syntetické gumovité nátery, ktoré po rovnomernej aplikácii na povrchu auta vytvárajú ochrannú vrstvu s vysokou flexibilitou. Taktiež chránia povrch pred koróziou a majú protišmykové a elektroizolačné vlastnosti. S ich odstránením nie je žiadny problém, pretože zatiaľ čo pri odstraňovaní fólií musí vaše auto podstúpiť zložitý proces strhávania, Plastidip a Racerdip sa dajú ľahko a bez problémov odstrániť bez poškodenia povrchu, pričom neleptajú lak karosérií a diskov. Po aplikácii na vaše auto dostanete certifikát, takže nemusíte riešiť prepis farby v technickom preukaze. Tak čo, vyskúšate aj vy túto novinku? Ak áno, tak navštívte našu webovú stránku www.vectorrider.sk, prípadne nás kontaktujte na čísle 0903 772 477 alebo e-mailom info@vectorrider.sk. Tešíme sa na vás!